Toto je dej hry Still Wakes the Deep do 2 minút. Si Cameron McClary alias Cass. Nepýtaj sa ma, ako to môže dávať zmysel. Si škótsky elektrikár, ktorý robí s elektrinou v mori na ropnej plošine zvanej Biera. Hoci si na žiadnej predtým nikdy nepracoval, ale vieš, že elektrina je elektrina. Do you understand me? Nie celkom. Škótska angličtina, no, je pre mňa dosť náročná. Don't you answer me back! Si na úteku pred políciou po tom, čo si zbil muža, o ktorom si myslíš, že miluje tvoju manželku. Takže si ho prirodzene poslal do nemocnice a teraz čelíš obvineniam. Tvoj chlapec Roy, najlepší kuchár v Škótsku, ti vybaví túto prácu, aby ste sa mohli skrývať ako dve gule v rifliach. Hey yo, what the Bohužiaľ, polícia kontaktuje tvojho nadriadeného, ktorý ťa okamžite vyhodí. Ale skôr než stihneš odísť, celá plošina sa zatrasie a zhodí ťa z nej, keď vrd narazí na niečo a uvoľní túto špirálovitú hmotu mesa. Byť blízko tejto masy ti spôsobuje bolesti hlavy a skresluje videnie. A tí, ktorí s ňou prídu do kontaktu, sa menia na hyperagresívne znetvorené bytosti, ktoré si zachovávajú niektoré zo svojich starých spomienok. So zostávajúcou posádkou spolupracuje a snaží sa udržať plošinu nad vodou, kým nepríde záchrana. Ale keď všetci zomierajú a hmota sa stále zväčšuje, myslíš na svoju manželku a dcéry doma a vieš, čo treba urobiť. Prečo točím tento short? No je to z toho dôvodu, že hru sme streamovali na mojom kanáli Berserk a tak tematicky je správne si vysvetliť jej príbeh.